Neviem. Budeme sa... Čo? Neviem, čo budeme robiť, či sa budeme troliť, alebo to. Lebo keby si mňa videl na trolovacom. No, však. Čaute ľudia, inak hráme. Slep Tower. Čakaj. OK. No. Trolíme sa, alebo ne? Neviem, môžeme sa troliť. Tak ja potancujem s tou slepkou. Prosím ľudia, nehejtite ma, že som taký noob. Ale nejde mi to proste. Povedz, či ťa mám troliť, alebo ne. Môžeš. Lebo nechceš ma tu vidieť s tou giant slepkou postaveného. No, Ešte tu tancujem na tom tlačítku. no, tak netancuj. Ne. Ja nemusím, ja už ho vidím. Tak vidť. Čo, poď. Ale ja už som úplný noob. Ja som padol úplne dole, som taký noob, že... Ty kokos, vieš čo, ja idem. Choď ďalej. Ja idem do zásahu na teba. Mne to proste nejde. Dneska mi to nejde. Není to preto, že si na inom účte? Asi preto. Lebo tento telefon je starý a sejká sa mi. Tak netrolíme teda. Asi ne, lebo furt padám a sejká sa mi. Neznášam. Dobre, ja idem. Môžem ísť teda ďalej? Tento telefon je už tak starý, že podobne starý jak Nokia. Čo? Čo sa stalo? Tu som padol do vojdu. Ja furt padám. Bo som najväčší noob na svete. To skôr ja. No není. Neznášam tento. Vôbec mi to nejde. Nemôžeš hrať na inom mobile. Ne, iný nemám. Ľudia, Au. To som padol. tak čo nehráš na mobile, Matús, späť. Jak to mám urobiť? Na tom natáčam. Tak zružme natáčanie, ne? Ne. Ja furt padám. Mňa to už nebaví, to natáčanie ani. No to baví. Ja to moje stopnem a už sa neuvidíme. Lebo kvôli nemu furt padám. Tak aj ja padám. Kvôli tomuto telefónu. Starému. Zasa som padol. Neznášam. Ja valhopom idem po tom rebríku. Normálne mám 5 FPS asi. No ja mám asi tak 67 FPS. Ja mám 67 FPS. Zas som padol na tom istom skoku. Mňa už to štve, že... Náj.